Čaute všetca, zdraví Jeffy Boy. Opäť tu máme video, momentálne sa vyberám na dve akcie. Jedna akcia sa volá NHL 2026, ktorá sa koná v Evrovej o 10. No a potom ideme večer na fotbalový zápas a zase ma pozvali a tu ti vybehne, že kto. Som vo Vrakuni a momentálne idem na autobus, ktorý ma dopraví do Evrovej. Ja už sedím v autobuse a ideme už do Evrovej. Ja už sa nachádzam pred Evroveou, no a pôjdem v bunker a pôjdeme sa prihlásiť na ten hokejový turnaj. Som zvedavý, že či vyhrám aspoň jeden zápas. Áno, tuto je, už som prišiel. Tak ja už sedím, hral som prvý zápas, ten zápas som remizoval a prehral som predĺžení. Nevadí, pohoda, čo si by sa ďalej. Ľudia, prehrávam 6-0. Jedna 12. No, dneska som dostal 12 od tohto tu. Koľko máš rokov? 13. Idem sa schovať do záchoda. Ľudia, počujte sem, dostal som darčok. A vieš čo? Zabudol som krížik, Boh by som ho požehnal, je tu masicher. Ľudia, dal som si už dres na seba a mám tu že masichera, masicher, čauko. Čau. Ideš vyhrať turnaj dneska? Nie, ja sa idem vás účastniť. Ja som tiež sa prišiel zúčastniť, lebo teraz, keď som hral zápas, tak som prehral 12-1. 12-1, nevadí. Dôležité je zahrať si dobre, zabaviť sa. Vieš, koľko mal protihráč rokov? Koľko? 13. To nevadí. Nemám sa ísť radšej schovať? A že Masicher už je pripravený na ďalšiu hru. Áno, máme už aj príľbu na hlabe. No, zatiaľ sa to tu nastavuje, pozrime sa. Stav zápasu Masicher a jedno protivník je zatiaľ vyrovnaný 0-0 a ja som veľmi zvedavý, ako toto skončí. Masicher hrá za Dallas, teraz bráni, dobral puk, prechádzajú do útočného pásma, už v útoku, idú skúsiť strieľať, pozrime sa, ešte jedna strela, nebude, ale bude. Takže ľudia hrajú už v plnom prúde, môžeš vidieť tu a uvidíme, že kto dneska vyhrá a pôjde do televízora. Chápeš? Ja hrám s chalanískom, ktorý mi dneska posielal darčoke na TikToku. Masicher, Servus. spravil som ti hanbu. Prečo? Prehral som 14-0. To nevadí. Není dôležitý výsledok, ale účasť. Dôležité je, že si prišiel a že si sa zúčastnil, že si zahral, že si sa zabavil. Ale chápeš ma, ale aspoň som sa dostal na takéto niečo veľké, že? Tak, presne tak. No asi možno skúsiť, aké to je hrať s najväčšími borcami, ktorí prídu. No Michy, rozobral si ma ako bicykel Sobi 20. 14-0. Už si to tam svietia ináč, môžeš poslať ľuďom, vieš? No. Dáme, že PlayStation. Za? Za 50. Za? Za koľko? 20, 40, 60, 80, 100. Ja tam som sa pomýlil, za 60. Za 60. Ešte nemýl sa, lebo budem ti musieť strhávať body. Nie, neboj sa.
Ktorý legendárny slovenský útočník bol ako prvý Slovák na celosvetovom obale hry NHL 2004? Hosa. Hlásiš sa, hej, teraz budeš môcť odpovedať. Čo si myslíš? Ja som vyklikol Hosa. Zaxle si vykrikol. Dvojka, trojka, idete do toho? Povedz 3-4. Neviem. Iba 3-4 povedz. 3-4. Nechcete? Ja som zabudol. Tak ale môžeš si tipnúť. To som počul pred týždňom, ja som zabudol som to. No. Takže nejdeš do toho? Povedané. Však ale pozri sa, koľko máš možností? 480, tak jednu už dáš. Ja už pamätám. Dupovi to. Tak ale zodvini najprv ruku, dobre, skús. Gáborík. Marian Gáborík si myslíš? Keď sa pýtaš, to bude ono isto. Je to Marian Gáborík, áno, perfektné. 80 bodov, zatiaľ si druhý. Toto čo? Musíš sa hlásiť. Veď, počúvaj, prihlás sa a ja ti pomôžem. Teda, niekto tu ti pomôže. Na maturite. Hej, hokej svet PlayStation. Tak dajeme, a ten bonus sa nedá? Bonus na záver. Tak PlayStation za 40. PlayStation za 40. V ktorom roku vznikla prvá hra populárnej série NHL? Jeffy, dobre. Niekto od tuto mojich šikovných divákov, diváčok, kto chce odpovedať? Skúste. A ty už si bol. Budeš mi potvrdzovať správnu odpoveď. Skús. Ja myslím, že 89. Zle, ale nevadí. Skúsiš? Je to viac, ako povedal Jeffy. 100? Dobre. No daj nejaký rok proste. 1900 a niečo. Koľko? 1995. Nie. Ja som ho dal dokonca. Je to 91. 91 hovoríš. Počkaj, Janka, počkaj. Myslíš si to isté? Áno. Lebo je to správne! 1991, trojka, teda Fifko má body. Dal by som hokej za 80. Hokej za 80. Koľko minút trvá predĺženie v zápasoch základnej skupiny, ak je stav nerozhodný? Jeffy sa opäť hlási. Dúfam, že z toho bude nejaká správna odpoveď. Ale ešte dáme priestor aj našim divákom. No, toto dáte. Jeffy, skús nejakú minutáž. 5 minút. Hovoríš 5 minút. A bereme? Berieme! Jednotka má body. Super! To bude správna odpoveď. Esko tričko ti bude malé, to ani akože cvičíš, tak dám ti takúto kľúčenku. Dobre? Super, perfektné. To je ťa. Diva, máme fotku spoločnú. Wow, krásna. To si teraz spravil? Teraz. Ďakujem ti. Poď ďalej, máš 180 bodov, si vo vedení. Je tam ešte hokej, 40, 60, 100. Hokej svet, tam je toho ešte plno, alebo PlayStation téma, čo si vyberáš? Dajme hokej svet za 40. Ideme, hokej svet za 40. Ktorá krajina je úradujúcim šampiónom majstrovstiev sveta v hokeji? Počúvaj, dám šancu Norisovi, lebo konečne zvihol ruku, ale nehovor mi ešte nič. Nesleduješ hokej. Nevadíš, treba si úplne inak užiť ten čas, nie? Ale dobre, neodchádzaj, skúsite chalani? Ktorá krajina je úradujúcim šampiónom majstrovstiev sveta v hokeji? Amerika, hovorí Norisa, má prvé body! Perfektné. Dobre. Veľmi sa teším, že si pokoril tú. Ľudia, boli sme na teste, vieš, a Fifko tiež, on nebol súťažiť a taška na zemi, vonka. Sa nerobí bordel. Počkaj, on je vnúter, ale ako sa to dostalo, to neviem, vieš, ako. To mi vrta v hlave. Počkaj, ešte stále tam je. Jaj? No. Ale to ja nerobím, ja mám batohu. Čo robíš? Zase kúmu žena, prečo toto? Na mňa sa ide vyhová, však sme boli one. Fifko? Kde máš tašku od Jojky? No, nemám. No však bola vonka, čo robíš burdel po vonku? Lebo ona... To je moja? Vonka bola. No však ja som dal tomu typkovi. No. A čo on dal? Lebo toto robí, divaj, nebudem takú tašku, čo toto robí, divaj. Čo je za... To je z Číny? To je z Pozri Temu? sa.
Vtedy Jaj? som od toho špinavý. Jaj? Som sa zbavil a ty si mi ju donesol znova. No však ale bola na zemi vonka, chápeš ma, hovorím, že taký slavný youtuber a bordel musí robiť, ty kokos. Vidíš, ak sa lesknem, divaj. Kurna. Tak ľudia, video máme na konci. Dúfam, že sa vám páčilo. Keď áno, dajte nejaké lajky, môžete dať odber. No a chcem vám povedať, že fotbal nám síce nevyšiel, lebo Patrik mal nočnú zmenu, ale čo nám vyjde, tak to je tento fight, na ktorom Paťko bude a bude sa snažiť vyhrať. Ja sa týmto lúčim, čaute všetca a na zdravie.